ktorý ruský občan s ruským pasom sa môže pochváliť, že ho Rusi nepustili ďalej a anulovali mu pečiatku a otočili ho rovno na hranici. Yeah. Cieľ bol pre nás od začiatku jasný. Pôjdeme do Kyrgyzstanu. Je to výzva, keďže na to máme 6 týždňov a zo všetkých trás je momentálne otvorená teoreticky len jedna. Cez Osecko, Čečensko a Dagestan. Ktoré auto zobrať? Predsa... To najškarečie, Fiat Multipla. Toto škaredé káča má podvozok taký nízky, že by sa za neho nehambil ani pretekár F1 a interiér je rovnako krivý ako exteriér. Prestavať ju na expedičný špeciál bola teda naozaj výzva. Čo robíš teraz? Neviem. Zapájame všetky svetlá, baterky, kačky. Teraz to ide sekundovým lepidlom. Ak to nepôjde sekundovým lepidlom, tak to tam lincujem, ja neviem. Lepidlo nelepí. Ale lepí. Perfektne lepí. Už nevládzem. Ešte sme len začali, láska. Ale ja už nevládzem s tými sítkami, však ich už 3 mesiace robím. Prerábam. Zanodávaj si, chcem niečo vypípať. Obsej mačere. Povedal pú. Prosím si patám od hudbu k tomu. Takto krivé sú okná Multiply. Nie, ja tak strihám, tie okná sú tak krivé. Čo sme zistili? Že suchý zips drží lepšie ako panely na Multipla. Kedy odchádzame? O 50 minút odchádzame do Kyrgyzstanu. Stíhame? Samozrejme, že nie. Máme víza, máme motorku. Po chvíľu vyrážame z prešporku. Ale počúvaj, ale vieš, že z geografie zlá, kedy mám ísť. Jaj, čo ja viem. Počkaj, navigácia sa mi vypla, to myslím, že som... To Bulharsko som si predstavovala inak. No... Toto je Mošon Maďarvár, pol hodinu od Bratislavy. Keď už sme sa vyspali, môže expedícia konečne začať. Naposledy sme sa dostali do Istanbulu za 21,5 hodiny, tak to skúsime aj teraz. Kľúčom je nezastavovať za žiadnych okolností.
kontrolovali nám auto. Bol šokovaný, koľko vecí sa zmestí do toho auta. Išiel takou lámavou angličtinou. It's not camper van. Why you do this to that car? Nachádzame sa v Turecku, Kempe Hamburg. čakáme, potrebujeme pomoc s autom, pretože Jak sa multipla naložila, tak ako si sa naložila dosť. Sice akože neprekračujeme žiadnu hmotnosť, ale evidentne tá hmotnosť je dosť vzadu a toto nevyzerá veľmi také kompatibilné s nejakým offroadom. Takže by sme nejak chceli zdvihnúť ten zadok. Jest ten gesagt? So, Zu klein? andere, so. Podľa turecko-nemeckých inštrukcií, pričom nerozumieme ani jednému jazyku, sa máme vrátiť 30 km do mesta Tuče, ísť na kruháč smer Istanbul a vrátiť sa, ísť doľava. Richtung Istanbul. Máme telefónne číslo, na ktoré sa nedá dovolať a navyše hovorí iba turecky. Ungefähr 1 Kilometer. Niečo z toho je telefónne číslo, niečo z toho je adresa. Dann Este No, Lampe. začína sranda. To teraz začína. Je šanca, že nám to nerozoberú auto a nepoužije ho tu na toto Toyota taxi. našli sme náš kontakt. Zmrzka dobrá, čaj dobrý. Aj keď to tak možno nevyzerá, zadok multiply máme zdvihnutý. Nové terénne schopnosti vyrážam overiť v praxi do tureckých hôr. Nakoniec však nájdeme aj vytúžený offroad a prichádzame do údolia Karanlik, nazývaného aj Temný kaňon. Nad kaňonom sa nachádza cesta Kemalie, o ktorej sa hovorí, že patrí medzi najextrémnejšie na svete kvôli svojej výške nad riekou Eufrat, nespevnenou cestou a 38 neosvetlenými tunelmi.
Za rok auta sme síce zdvihli, no tá olejová vaňa je stále nízko. Obávame sa, že náš plastový kryt motora nebude stačiť a po predchádzajúcej pozitívnej skúsenosti s tureckým servisom skúsime zohnať nejaký pevnejší. Cestou do servisu si robíme poslednú zastávku v meste duchov Buri al-Babas. Kde inde môže človek vidieť 587 identických a opustených zámočkov nalepených na sebe? Tento bizarný sen o luxusnom bývaní bol snom tureckého miliardára, ale zlyhal skôr, než sa stihol dokončiť. Robí sa naša ochrana podvozku? To vôbec netušíme, či sa robí ochrana podvozku, ale už sme tu hodinku. Dali sme si čaj, vodu, kolu. Vo vedľajšom servise by nám mali robiť ochranu olejovej vane. Keď si sa niekto nechať vyrobiť za super cenu. Už sme mali pepsinu, už sme mali čaj, proste už nás pozvali na obed, už sme sa skamarátili so všetkými, už sme videli ich ženy a ich deti. Ale stále vlastne nevidíme, že ani kus plechu, ani nič. Problém je ten, že nerobia nič pre nás a už sme tu 2,5 hodiny. A už by sa radi aj pohli niekam ďalej. A vôbec nevieme, že čo, a už mi je to také blbé, lebo sme vlastne Po tých všetkých pozvaniach. po tých všetkých pozvaniach, čo všetko za nás teraz už platili, tak nemôžeme len tak ako asi odísť. Však uvidíme. No problem. No problém. Goodbye. No problem. Je mi jedno, koľko toto budeme pípať na j***te. 4 hodiny zabité, ale aspoň sme sa najedli, napili, spoznali celé ich rodiny a získali veľa followerov na Instagram. Chlapci nám celú dobu hovorili no problém. Pre nás to znamenalo, že náš kovový kryt motora bude hotový už dnes, ale v turečtine no problém evidentne znamenal plastový kryt máte v poriadku, kovový vám netreba. Po našom typickom zablúdení v úzkých uličkách sa opäť ponáhľame. Od Kyrgyzstanu nás delí ešte pár hraníc a stále nevieme, aká bude situácia na gruzínsko-ruskej hranici. Okay, sorry. You are from? Slovakia. And where are you going? To Georgia, then Kyrgyzstan with my wife. Kyrgyzstan. Yes. Far, very far. And why? Menší update. Tak sme na gruzínskej hranici a hovorím sme, ale som. Rozdelili nás tu a pasažieri auta musia ísť separátne, musia ísť normálne mimo a tí, ktorí vlastník vozidla, ten, kto je vodič, šofér, tak ten ide separátne. Tak ma to pekne skontrolovali, povyzvedavili a dúfam, že sa niekde za hranicou nájdeme. Tvoj potom ti poviem, akého typka som vychytala. Nusák jeden, nechuťák. Robil nejaké nechutné náražky klasicky? Nie, bol na mňa, no dobre, potom ti poviem. Ale sme manželia, keby niečo zase.
hlavne Gruzínsko sa dosť líši od tej podvádky Čevinom Batumi. Každá dedinka vyzerá úplne rovnako. Vysoké ploty, všade utekajúce prasce, kravy, kozy, kone, všetko. A mám pocit, že všetci niečo pestujú, takže asi taká klasika ako u nás, že proste sa živia tým, že si vypestujú a uchovajú. Normálne človek v Gruzínsku si chce dať nejaké svoje pivo, teda ich pivo, nájsť tu Krušovice a Staropravu. Čo hovoríš na čaču a nejaké gruzínske zakúsky? Domáca čača je dosť super a strašne mi chutí tá akácia či agáči, čo to je, kvasený. Asi sa ho musíš pýtať na recept, lebo to fakt veľmi chutí. Vyzerá to zvláštne, ale je to super. To mi to píše. Ale hlavne nalieval a už keď som povedal, že by som mi aj stačilo, že chcem šoférovať, takže si mám oddychnúť a nešoférovať, že šoférovať budem zajtra a tu mi nalial ďalší plný. Akože riadny biznismen, hej, lebo práve nás upísal tým, že dneska stále nešoferujeme. To ver, no. Takže, hej, prvý deň v Gruzínsku začína veľmi zaujímavo, dobre. Prvé ráno v Gruzínsku, ale asi by sme zobudili na obed. Tak to už je v pohode po obede piť, nie? Po oddychu na magnetickej pláži vyrážame do jaskinného kláštorného mesta Vardzia. Alebo sme si to aspoň mysleli. Už sa nebudem nikdy smiať tomu Lesonosa, no, ktorý čo si to pomenul. Kriváň, no, tak my sme nedošli na iný Kriváň, my sme došli do inej Vardzie. Po 4-hodinovej zachádzke cez nesprávnu Vardziu konečne nachádzame aj tú správnu. Musela byť pekná zima tých mníchov, tých jaskyniach, takto v 12. storočí. Kedysi to bolo jaskinné mestečko, kláštorné, kde žilo 2000 mníchov. Potom prišlo zemetrasenie, potom prišla bitka, potom prišli Rusi. Takže polovica sa zbúrala, vykradla a dneska, že vraj, nemáme to overené, žiadneho sme nevideli, možno to nejaký monk, mních ešte žije. 13 poschodí, 400 izieb sa zatiaľ našlo a 25 vinných pivničiek. Zrovna sme chceli odísť z Gruzínska, no akože smer ku hraniciam s Ruskom, celý vystrachovaní, že teda pustia nás cez Rusko, nepustia. A zisťujeme, že my sa nedostaneme ani z Gruzínska, to sme ešte 2 hodiny od hraníc, pretože zaplavilo cesty, je zavreté, musíme proste čakať do rána. Takže, no nič, ideme naspäť a ideme naspäť, no. Niekam prespať. Druhý pokus dostať sa z Gruzínska. Ďaleko sme včera nezašli, spali sme kúsok od miesta, kde nás otočili policajti.
Скажите, пожалуйста, а река где разлилась? Уже здесь где-то? Там таможня закрыта. В Россию, да? А не, мы просто тут возле озера. Hej, k tomu jazeru. Озеро, там кемп. А, вы в Россию не езжаете? Не еще. Pustili. Také sme mali v pláne ísť na hranice. Ale môžeme zistiť aspoň, že kde to je rozliaté. Tak som sa opýtala Uja, keď už sa blížime ku hraniciam ešte 80 km cca, že či náhodou nevie, lebo vidíme, že kamióny stade chodia stále, ruské auta. Spadol most a minimálne 10 dní sa ešte nebude dať prejsť. No. Takže sa ideme pozrieť na ten most aspoň, keď už sme tu. Ak toto je jediná cesta, tam obchádzka neexistuje, tak sa vlastne nedostaneme ani do Ruska, Polícia. ani do Azerbajdžanu, ani vôbec nikam. A ideme ďalej, lebo je tu polícia. Poď rýchlo. Ešte niečo nás tam v Kyrgyzstane nechce. Najprv nám všetci hovorili, že my sa tam nedostaneme do Kyrgyzstanu a my, že aj ju sa dostaneme. Počkáme do Azerbajdžanu do júla, kým otvorí. Azerbajdžan to predĺžil do 1.9., že neotvorí. Najprv vojna, potom Azerbajdžan. Potom, že dobre, však poďme cez Rusko. 200 km od hraníc nás zastavia, že cesta je zaplavená. Aj tak sme to prešli, aj cez tú cestu. A padol most. A proste pri najlepšom plánovaní, neplánovaní sa to občas môže pokaziť. Vyzerá to tak. Policajti síce hovorili, že to potrvá 10 dní, my však vieme, že tu čas plynie inak. Čakáme teda do ďalšieho dňa a zatiaľ si užívame nádherné prostredie Národného parku Kazbegy. Že to tu nie je na jednom mieste, takže tu nás možno tu nepustia a ďalej nás nepustia, takže budeme vrácať naspäť rovnako takto. Prešli sme prvú hranicu, tu jednoduchšiu. Hej, to je jednoduchšie. So mnou sa typik nerozprával, počkala som, keď si vyčistil špínu spod nechov. A akože buchol mi tam pečetku bez pýtania sa na nič. Tomuto je to jedno. Tým druhým to možno nebude jedno, zistíme o chvíľku, pokračovanie príšte. Akože tu vyzerá, že niečo už, poďme už niečo vyčistili tuto. Podľa mňa toto sa zasypalo, lebo... A keď oj, kopí, keď si buchá voda. Čiže vám bylom, Nie, to čo? že tam niečo vidím. A to už vidím auta v rade. Asi. Ajajajajaj. O, láska, Asi som mohol natankovať. V čase pandémie platila uzávera pozemných hraníc.
My sme ale mali informáciu, že cestovateľov cez túto konkrétnu hranicu púšťajú, tak sme sa to vydali skúsiť. Bola to naša posledná šanca dostať sa na druhý vrch Kaspiku. Juchu, odchádzame z Ruska, ale nie do Kazachstanu, naspäť do Gruzínska. Tak, ak nás pustí naspäť do Gruzínska. A čo sa vlastne stalo? Partia nepríjemných colníkov ma otočila priamo na mieste, tak ako veľké množstvo ďalších. Video z hranice sme kvôli bezpečnosti nerobili, máme len túto jedinú fotku. Nič nepomohlo, presviečanie, hádanie sa, ani ruble. Cesta tade to jednoducho nevedie. Update číslo 555. Toto už ani nie je update, toto už je taký finálny update. Práve sme sa vrátili z gruzínskej hranice, ruskej hranice a potom znovu gruzínskej hranice. Tých 80 metrov zrútenej cesty a tam neurobili vlastne žiadnu náhradnú cestu, tam iba tie pruhy, ktoré spadli do vody, tak tie, ktoré nespadli do vody, rozdelili na dve časti a tie tam teraz idú. Zo 4 ostali 2 a tak sa tvária, že 2 tam aj boli a všetko v pohode. Turkmenistan nechce dávať tie víza, do Azerbajdžanu nás nepustia a okolo Kaspického mora sa vlastne niekedy dostať nedá. Takže Preplávame si do Kaspické more. Ale nemáme sa ako po Kaspickému moru dostať, láska. Povedal tu. A nič, vyzerá to tak, že nám to padá proste, víza, nevíza. Pása. Ale akože skúsili sme, no. Hlavy napriek tomu nevešiame, pretože od začiatku nám bolo jasné, že cez túto hranicu nás vôbec nemusia pustiť. Na cestu nám ostávajú sotva 4 týždne, tak môžeme spomaliť a odteraz si začať užívať Kaukaz. Prvá zastávka – Arménsko. I can't. Ja už viem, aký to má účinok. Prestanem ma preháňať, lebo sa z toho budem radšej dokrcávať. Aj, stálo to za to ten šašlik. Alebo zmrzlinka. Slivka. Ty si povedal, netreba umývať čuchnita. Opa! Opa! Aj keď prvé 4 dni boli doslova na hovno, užívame si atmosféru Arménska naplno. Opa! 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 Posledný krát mi iba rýchlo povedz, čo bolo v Lonely Planet napísané o tejto ceste? V skrátenej verzii? No, že túto cestu do Užguly by mali absolvovať väčšinou iba 4-wheel drive auta, ale zvládne to aj 2-wheel drive auto v období od júna do októbra, čo sme vychytali. Malinký detail tam bol, že by malo mať vysoký podvozok. A teda nešpecifikovali, čo je pre nich vysoké, ale naozaj si nemyslím, že to je vysoké. A kam to vlastne ideme? Na ceste domov máme naplánovanú zastávku v gruzínskej doline Užguly, o ktorej sa hovorí, že tam zastal čas. Dolina je však obývaná a aj napriek údajne veľmi zlej ceste je často vyhľadávaná turistami. To sme ešte nevedeli, že ideme výrazne náročnejšou trasou, ktorá vedie cez 2600 metrov vysoký Zagarpas. Čas skutočne otestovať multiplu.
som typla, fakt sorry. Nie, nebolo to nič. Ja som si to Ja chcem ísť off-road. Toto sú že kolejnice. som extrémne že nečakal. By the way. Ako to ani cestu, ani... No a asi sme došli. Podľa mňa nie. Máme menší problém. To prejdeme. Máme problém. Bože, po niekoľkých hodinách brodenia sa nádherným offroadom sme asi došli na koniec našej cesty. A možno preto to písali, že treba ten vysoký podvozok. Keby urobím toto, stade to sa nevieš vyhrabať a tento priežok je taký. Možno smrdí ako dvojka od snehu. Neskutočne. Som onemel práve. OK, Legenda hovorí, legenda. že keď Boh vytvoril svet a teda vytvoril svet, hej, všetkých ľudí, tak poprosil všetky národnosti, aby sa zoradili, aby im prirozdeľoval zem. Avšak Gruzínci mali zrovna párty a pili víno, tak to samozrejme zmeškali. Tak prišli neskôr. Keď sa ich Boh spýtal, prečo vlastne meškajú a prečo neprišli na prerozdeľovanie, lebo už nič neostalo, tak povedali, že pili víno na jeho počesť. No a Boh bol tým tak potešený, že im udelil Úškoly, miesto, ktoré si vraj chcel nechať iba pre seba. Aspoň to hovoria o sebe Gruzínci a na GoPročke to asi nevidno, ale... Ja už im verím. Ale... Ja už im verím. Najkrajšie miesto, na kom som asi kedy v živote bol toto.
Hoci sme si na tentokrát náš sen vycestovať na vlastnom aute do Kyrgyzstanu nesplnili, nezúfame. Máme nespočetné množstvo zážitkov a vďaka všetkému, čo sa na našej ceste stalo, sme mali príležitosť poznávať prírodu aj ľudí Kaukazu. A nielen to, mali sme šancu spoznávať aj najškarečšie auto na svete, ktoré rozdalo úsmevy nám aj okolidúcim ľuďom. Začalo to ako vtip, veď ktorý blbec by išiel na multiplážku hranicem Číny. Toto škaredé káčatko nám však tak prirastlo k srdcu, ani raz nás nikde nenechalo, zvládlo drsný offroad aj nadmorské výšky. Veríme, že raz dojdeme spolu aj do Kyrgyzstanu.